Dneska si menieme olej, filtre a chladiacu Dacia Duster 2019 1.3 TCE. Kod motor inak. Sme hore. Samozrejme, jak inak za chvíľu zapadá slnko. Jo, to je pracovné jeho miesto. Juj. Je to má ten šťuldík. Čo som slepý? A, máme. Však ale sem teraz pomaly neročiahnem. Tenútka. Dobre. Spodný kryt plechotronový máme dole. Drží ho 7 desín. Vlastne tu je 7 povrchov nárazníku. Ťažké hovado. Ale vlastne pokiaľ máte LPGčko, tak tam máte plastiaka kvôli užitočnej hmotnosti. Takže tak. Ďalej klasika. Vypušťák, filter. Olej máme vypustený. Malo by tam byť nejakých 5,5 litra. Jedna zrada. Na všetkých ostatných dáciách sú vypusté skrutky 4 rany, tu je to 6 ran. Samozrejme, že taký som nemal. Takže dneska som ešte sháňal túto zadu. Najväčší tam pasuje nakoniec. Je takto filter strašne debilné ináč riešenie, lebo to všade teče. Stále nevyteká. Aspoň, že do toho, no, zhruba. Asi tam je len vložka. Tu máme jednak nové testenie. Nový filter. Nejdeme to tam založiť. Ja ešte aj gumičku, takže šroubovák. Dobre. Ideme si podlieť filter vlastne. Sokorutka s novým testením je na mieste. A je tam vlastne PV30 RN0720. 6 litrov. 5,5 litra. Takže vlastne mám nakúpených 6. Plus čo chcem vymeniť chladiacu, tak tam ide necelých 7 litrov. No, uvidíme, či sa podarí. Wow. Máme to naspäť zo spodu poskladané. Jedna rada, pokiaľ fakt nemusíte, alebo že nemáte ultra pevné nervy, neviete chladiacu. Nemá to výpušťak. Typilina. Jediný spôsob je odpojiť spodnú hadicu z chladiča, tá je utopená niekde na týchto miestach. A proste absolútne hovacky sa tam dostáva. Je tam takýto klip. Čisto naspäť som ho už nevidel dostať, nevidel som sa tam dostať blickami aj ničím, tak tam je teraz šroubovací. Hodinu a pol sme riešili tú hadicu. No, idem to dať na rovinu. Necháme chvíľu stiec hladiny, pozrieme a uvidíme. Ale už stačí.